Takže čaute, já vás zdravím u nového tutoriálu a dnes si ukážeme, jak natáčať plochu cez Fraps a viem, že veľa ľuďom to nejde, takže dnes vám ukážem, jak na to, aby vám to išlo. Takže v prvom rade si dáte pravé tlačko myši a dáte prispôsobiť a musíte mať zakliknutý Windows 7. Nemôžete mať zakliknuté žiadne napríklad Windows 7 základný a tak, proste musíte mať zakliknuté proste toto Windows 7. Tak, potom čo to urobíte, to mám nejaké lagy, tak, potom čo to urobíte, tak, druhá vec je, že musíte ísť do ovládacie panely, tak, je to nejak, rýchlo, a tu dáte programy a funkce a tu dáte zobraziť nainštalované aktualizácie. No, ono sa nám to bude trošku dlhšie načítavať. Takže ja už to mám načítané, načítalo to trošku dlhšie, takže som to musel strihnúť. Tak, a tu máte proste aktualizácie a nás budú zaujímať tie aktualizácie, ktoré majú koncovku KB. Takže ako tu vidíte, nejaké proste KB a do popisku vám dám presný názov tej aktualizácie, ktorú potom odinštalujete. Dajme tomu, že by to bola táto, ja už ju mám totiž odinštalovanú, dajme tomu, že by to bola táto, tak kliknete to iba pravým tlačkom myši a dáte odinštalovať. Ono sa to začne odinštalovať a už to budete mať a potom už iba restartujete Fraps a už by vám to malo ísť, akurát v Frapsu musíte zakliknúť, toto sa vám tu objaví po reštarte, tieto proste dve a zakliknete tú prvú. Potom by vám to malo už fungovať, takže dúfam, že som vám aspoň trošku pomohol a